Ich dozbierať hríbobranie naberá na obrátkach. Počasie hubám jednoducho praje a Slováci sa vracajú z lesov s parádnymi kúskami. Prvá húbka, čo sme našli. Krásne kuriatka. Rastú ako divé. Chcete mať doma šťastného chlapa? Vyžente ho do lesa a toto sa vám vráti. Kúrnik, také hryby. Happy hubar. Rovnako sú na tom aj naši diváci, ktorí nám poslali fotografie. Spišská Belá, Z takéhoto úlovku sa tešil detko Paľko. Zolná, Kuriatka, kozáky a dubáky. Telgard. Trikrát vždy plný košík. Radosť zbierať. Ako v mravenisku to miestami vyzerá aj pri cestách. Stačí len pribrzdiť a huby vám skáču samé do auta. 25 eur. Za celé vedierko? No. Je to síce bombakšeft, no nelegálny a huby kupujete na vlastné riziko. 15 eur celý košík? Áno. Viacerí chodia za úlovkami zásadne iba po splne. Ten najbližší bude v nedeľu. Mesiac vraj vyťahuje huby zo zeme ako magnet. Juraj ale patrí k tým, ktorí to považujú len za poveru. Hryb vie, kedy je spln a nespln. Ja tomu nejak neverím a kto tomu verí, tá nech ide aj v zime na huby, bo je spln. 1, 2. Takéto hríby vraj dobre voňajú a chutia aj po 2 rokoch. 55. 56. Dôležité ale je ich správne vysušiť. Musí praskať, tako ako napolitanka. Nesmie sa ohýbať, hermeticky sa uzavre týmto deklom. Do toho sa ešte môže posypať trošku pepru a dáva sa aj bobkový list. A ešte prosba od milovníkov prírody. Nechajte čosi aj tým, čo sú v lese doma. Marek Vnenčák, televízia Markíza. Najznámejší